Pani, čo sa vám stalo? Hodil ma. Pomôžem vám. Ale, Nazdar. no hovor, čo nové? Nič moc. Nič moc, tu sa celý deň akože iba flákaš. To nie, idem si zabehať, pozerám telku, dám si pivko, sem tam na ryby. Ty chodíš na ryby. Si sa posral? A to som si myslel, že si detektív. Tak, aby si sa nenudil, tak som ti donesol toto. To má byť čo? Predsa tvoj prvý prípad. Neverím, že ním komisár poveril mňa. No ešte ťa ním presne nepoveril, ale osvedčiť sa ako musíš. A to mám ísť akože za ním do kanclu a povedať mu: šéfko, dajte mi tu na tento prípad. Nie, ale ja s ním idem teraz na raňajky. Projdeme zo pár krásnych milých slov. A hádam ho presvedčím, že ťa ním nakoniec poveril. Takže medzi tým, čo budem preč, tu na, ak sa za domov na to môžete tak troška pozrieť. A držte mi palce, aby som ho nakoniec presvedčil a aby si dostal svoj prvý prípad. To ti mám držať palce v tom, aby som mal viac roboty. Hej. Vieš, kde je tá mostová? Áno. A zavolal som Emily Ružičkovú dnes po obede na výsluh.
Pohni si. Zdravím, pán detektív, vedeli by ste nám povedať, čo sa tu stalo minulú noc? Choď obzrieť cestu. Minulý večer sa na tomto mieste stal odsúdenia hodný zločin. Páchateľ napadol mladú ženu. Polícia momentálne vec vyšetruje, ale nepodarilo sa nám nájsť žiaden usvedčujúci dôkazový materiál, čiže na ďalšie otázky vám nevieme odpovedať. Pomôžem vám? Ste zlatý, ale asi úplne máte ako. Posaďte sa. A ja som si myslela, že gentlemani už vyhynuli. Chcem vám povedať, že vás obdivujem. Musíte byť veľmi odvážna. Mimochodom, Robert. Emily, teší ma. Aj mňa. V noci 2. apríla ste boli napadnutá. Môžete mi konkrétne opísať, ako sa to v tú noc stalo? Samozrejme, tak. Šla som z roboty. Zdala sa mi, že som z tmy započula hlasy. Za mnou sa začali ozývať kroky. Keď som sa otočila, ten chlap šiel za mnou. Na hlave mal plátené vrece. Zrýchlila som. Zobral ma a zhodil ma z mosta. A tak som si vlastne zlomila nohu. Ale prežila som a to je hlavné. To muselo byť strašné. To bolo. Spomínate si ešte na nejaké ďalšie detaily? Ani nie. A ako sa cítite? Dal by som si kávu. Hneď to bude. No čo, ako? No, nemám toho moc. Na mieste činu nebolo nič a jediné, čo mám, je skica. Nerozumiem tomu. Na mieste činu po sebe uprace všetky stopy, ale obeť a zároveň jediného svedka nechá nažive. Pracuje ako úplný profík a zároveň totálny amatér. No čo myslíš? Neviem.
Je to moc komplikované. No, jednoduché by to aj tak byť nemalo. Poď, unavené je, tak nič nevyriešiš. Médií sa neboj. Isto budú publikovať rôzne príbehy a správy, ale skôr či neskôr ti pravdepodobne jeden z nich pomôže. Nuž, keď to hovoríš ty, no neviem. Čím dlhšie tu som, tým viac mi sedí to, že tu nemám čo robiť. Nie je to o tom, či na to máš alebo nemáš. Hlavne neurob žiadnu hlúposť, dobre sa vyspí a sem tam si daj aj šálok kávy. Si predsa šikovný mladý policajt, tak ty to ako dáš. Čínu? Čínu. Toľko k voľbám. Teraz sa presunieme na Mostovú za našou reportérkou, kde sa predvčerom odohrala hrozostrašná scéna. Minulý večer sa na tomto mieste stal odsúdeniahodný zločin. Páchateľ napadol mladú ženu, čiže na ďalšie otázky vám nevieme odpovedať. Policajný zbor zatiaľ vôbec nepokročil. Máme len pár dôkazov a to krvavé stopy na zemi. Kľúčoví svedkovia zatiaľ vôbec nevypovedali a vyzerá to tak, že prípad Long Dead zatiaľ stagnuje. Je zarážajúce, aký malý počet dôkazov polícia nazhromaždila za 2 dní. Pozerajúca na malé množstvo podozrivých, môže ísť o amatérsky prístup vyšetrovateľa Roberta M., pre ktorého je toto prvý prípad. Ide o nováčika vo funkcii, alebo je tento prípad skutočný oriešok? Ak uvidíte osobu odpovedajúcu tomuto popisu, kontaktujte políciu, aby sa prípad podarilo čo najskôr vyriešiť. Teraz k počasiu. Z našeho krásneho jazierka sa stala pustatina. Včera v noci som mal anonymný telefón na dohľadom prípadu. Fú, no nechcel by som, aby mi v noci volali. Čo ti vlastne povedali? Ešte včera nám volal jeden pán z Tehelnej, že jeho sused má zabarikádované okná a neskoro večer chodíva na prechádzky. So sekerou. Zdravím, vy ste pán Černoha? Áno, som. No viete, susedia sa sťažovali, že rušíte nočný kľud. Chodíte niekam? Ja len s rodinou. Občas chodím do krčmy občas chodím a väčšinou som doma s rodinou. Navyše vás prirovnali k opisu páchateľa. Pozeráte správy? Viete, nepozeráme, my doma televízor nemáme.
Potrebujete ešte niečo, pán detektív? Áno. Hovoril som, že potrebujete ešte niečo, pán detektív? Nie, asi už nie. Dobre, máte sa. Ja teraz nemám na vás čas. Ale pán komisár, ja by som potreboval povolenie na domovú prehliadku. Komu chcete vtrhnúť do domu? Máme jedného podozrivého. Susedia nahlásili, že má zabarikádované okná a po večeroch chodieva vonku so sekerou. Navyše, v deň incidentu nemal žiadne alibi. To je trochu málo na to, aby som schválil povolenie na domovú prehliadku. Ale pán komisár... Príďte, až budete mať niečo reálne. Vidno, že je to moc zložité. No, niečo mi hovor. Tu má spis Nikolasa Černohu, vytržníctva, vlastníctva. A ešte ten prípad Žireho, ktorým si tiež zohral malú rolu. Verím, že ty tam isté dačo nájdeš, ale dávaj si bacha, lebo komisár má na teba záľusk. Takže hlavne nerob žiadnu hlúposť. Občas chodím ku lodi, no... Loď. Stoj! Ruky hore! Už nevieš!